a pýta sa ma, čo s plochými nohami. Čiže dnes som sa rozhodol, že nahrám video, kde vám ukážem zo pár cvikov, ako sa časom zbaviť plochých nôh za pomoci týchto cvičení, ktoré si ukážeme. Poďme na to. Ploché nohy môžu spôsobiť bolesti chodidiel, v oblasti členka, takisto bolesti kolien, bedrových kĺbov a krížovej oblasti. Tak ako môžu ploché nohy afektovať, ovplyvniť napríklad naše koleno? Pozrite sa, čo sa deje s mojou nohou, s mojím kolenom, keď ju vyrotujem dovnútra. Vznikne mi tým plochá noha a tá plochá noha v konečnom dôsledku ovplyvní reťazec celej strany pohybového aparátu. Čiže v konečnom dôsledku u ľudí s plochými nohami postupom času sa začnú objavovať problémy v členkoch, kolenách, bedrovom kĺbe a takisto v driekovej krížovej oblasti. Tak ukážeme si zo pár cvikov na uvoľnenie vonkajších skrátených svalov, vnútorných, slabých, rozťahnutých svalov, tam to posilníme a pohráme sa trošku s chodidlom. Samozrejme, že mnohí z vás siahnu po ortopedických vložkách. No verte mi, že to není riešenie a nechcete nosiť ortopedické vložky v každej topánke do konca života. Čiže skôr by som povedal, cvičte, spevnite, čo treba, zbavte sa ortopedických vložiek. Čiže čo budeme potrebovať na tie cviky, ktoré vám teraz ukážem, je určite ručník, teraband a odporovú gumu. A poďme si ukázať, čo s tým a ako na to. Tak týmto cvikom si ukážeme, ako si spevníme kosti v našom chodidle. A cvik budete opakovať 30 krát, a to takto, že posadíte sa, pätu a palec máte na zemi a budete vytvárať takýto cvik. Uvoľním. Potom to vytvorí takýto mostík a tým spevniť tú vnútornú klembu. Uvoľním. Ťahám silno a uvoľním. Ťahám a uvoľním chodidlo. A uvoľním. Ťahám. Podržím, uvoľním. Hej, čiže ťahám, držím chvíľu a uvoľním. Ťahám, podržím. Takže budeme rozťahovať palce na nohách a ťahať ten ručník k sebe. Čiže rozťahnem, potiahnem. Rozťahnem silno, potiahnem. Rozťahnem, potiahnem. Rozťahnem, potiahnem. Silno rozťahnem a ťahám ten ručník. Narovnajte si ho a opakujeme to. Čiže tento cvik by ste mali robiť minútu až 2. Na každé chodidlo samozrejme. Rozťahnem, ťahám. Rozťahnem palce a ťahám.
Prejdeme k ďalšiemu stretchingu. Týmto cvikom potrebujeme uvoľniť tento skrátený a stiahnutý sval. A urobíme to takto, že preložíme si nohu. V tomto videu je to moja pravá noha. Vystreme špičku. Chytíme si tú špičku ľavou rukou zo spodu a pravou rukou zatlačíme koleno dole. A ťaháme špičku smerom k sebe. Potrebujete v tejto polohe zotrvať 20 až 30 sekúnd. Tým sa naťahuje ten náš sval, ktorý potrebujeme uvoľniť. 20-30 sekúnd, 3 opakovania. Pri ďalšom cviku budeme posilňovať oslabené a predĺžené svaly vo vnútornej strane našeho predkolenia. Budeme k tomu potrebovať takúto odporovú gumu. Ja ju mám z Decathlonu, odpor 15 kg, pripevnenú o lehátko, vy si ju môžete pripevniť doma niekde o radiátor. Čiže omotáme to okolo chodidla. Z prednej časti chodidla umiestnime chodidlo na podlahu pätou a budeme robiť tento cvik, vnútorná rotácia, a budete cítiť, že sa vám napínajú a spevňujú svaly vo vnútornej strane. A je to cítiť, poviem vám. Čiže 20-30 opakovaní s prestávkami. To môžete zopakovať 3-krát každú jednu nohu. Môžete použiť aj takýto teraband, kde si ho vlastne motáme okolo chodidla. Naťahneme do požadovaného odporu a vykonávame cvik. Čiže na pätu, na podlahu, vyhnem chodidlo a takýmito rotáciami do vnútornej strany posilňujem svaly. Pri ďalšom cviku sa postavíme na podlahu, buď bosí alebo obutí, na šírku našich bedrových kĺbov a budeme tlačiť členky do vonkajšej strany, čiže rolujem tie naše chodidla do vonku takýmto spôsobom. Vytváram vlastne napätie vo svaloch z vnútornej strany. Týmto cvikom podporíme stabilitu v našich chodidlách. $50 až 100 opakovaní. Kto koľko zvládne. Čiže na podlahu, do boku. A pri tomto cviku budeme potrebovať nejakú oporu, čiže stoličku. A budeme vytvárať cvik v tomto pohybe. A to tak, že nohou na podlahu, ľavou rukou sa držíme stoličky, zodvihneme celú váhu na tú nohu a budeme vytláčať tú pätu smerom do vonku. Čiže ukážem. Čiže noha na podlahu. Kto to zvládne, samozrejme, že môže tú nohu od zeme odlepiť a ťahať tú pätu smerom do vonku. Je to ťažšia záležitosť, ťažší cvik. Čiže noha na podlahu, držím sa stoličky, odlepím sa od zeme a dvíham pätu hore do vonku. Alebo na jednej nohe. Pri tomto cviku urobíme 10 opakovaní, 3-krát po sebe každú nohu.
Nesmieme zabudnúť, že na našich chodidlách stojíme denne, naše nohy nás nesú životom v každom dni a ploché nohy mnohým z vás spôsobujú problémy a bolesti, ako som už spomínal, v oblasti členkov, kolien a bedrových kĺbov, krížov. Cvičiť treba pravidelne, každý deň, aby ste sa za nejaký čas dostali k požadovaným výsledkom. Tak nech sa dobre cvičí. Majte sa.